Dedič počítačového impéria. Včera mi prišla správa. No a? Prišla z otcovej kancelárie. Pátra po otcovi. Myslíš si, že tam prídem a nájdem ho za stolom? Ktorý záhadne zmizol. Kde to som? A objaví svet, ktorý môže zničiť ten náš. Otec. Nie som tvoj otecem, ale veľmi rád ťa vidím. A iba on. Čo je mojou úlohou? Prežiť. Dokáže zachrániť. Tvoj otec bol stvoriteľ. Jared Hedlund. Jeff Bridges. Kevin Flynn, kam si zmizol? A Olivia Wilde. V kinopremiére Dedičstvo. Dnes o 21:40 na Jojke.